Ja ho zabijem! Počkaj, neponáhľaj sa. Pamätáš, ako sme dopadli minule, keď sme toho mizerného Fagana podcenili? Toto je iné ako minulé. Tu sa nevyznám. Má plné gate. A nemá žiadny plán. Čo keby si myslenie nechal na mňa? Ďakujem. Synák! Áno! Nič by mi neurobilo väčšiu radosť, ako zastreliť ťa. A zabiť nejaké decko mi nerobí žiadne problémy. Rozumieš? Ale keďže sa ponáhľame, chcem sa s tebou dohodnúť. Ty mi hodíš svoj fotoaparát a my ti neublížime. Budeš mať od nás do smrti pokoj. Dobre? Prisaháš! Nech ma šľak trafí, ak poruším, čo ti tu prisahám. Musí to byť šlak? Môžeš hádzať! Som pripravený! Super! Koľko ti ukazujem prstov? 8. Dobre, chlapče. Chceš hádzať tehly? Tak do toho, hoď ešte jedno. Ak nevieš nič iné, len hádzať tehly, tento raz prehráš. Harry. Viac už nemáš? Vstávaj, Marv, už nemá žiadne tehly. Došli mu. Ale ja... Čo? Ale že máte... Čo? Že nemáte... Beztrestne do mňa nikto hádzať tehly nebude. A ty sa tu neváľaj. Ty pôjdeš na ňo spredu, ja zozadu. Harry...